A všetci, čaute. Tu sú ja zase s vami Timur. Hej, viem, už idem vám na nervy, ale nemám čo robiť. Keď vyjde, tak možno toto video bude až 17 minút. Keď vyjde, keď to bude vôbec, tak 17 minút to bude video. Vlastne, ale bolo by to strašne dobre, keď 17 minút. Tak. Sliepky. Dej sa pozrieť ku sliepkam. A rovno pribežal Max. Neviem ako. Teleportoval sa. Tuším si, že... Tak. Kohút je tam, takže problém si myslím, že nebudem mať. Neboja. Pôjdeme sa pozrieť, že ako tam vajíčky. Tuto nám rastú figy. Figy. No viete, čo je figy. Čo sú figy. Kde je kohút? No tam je kohút, ale modlíme sa, aby sa neprišiel, lebo ja takto nevidím. Tuto nie sú vajíčka. Určite ich zobrali, ale tam sedí sliepka. Nič. Tam sedí sliepka. Tak to je vlastne tuto nič tak. Papajú, pozri sa. Dotkol som sa jednu. A kohút je tam? Skoro chytil. Ale ja by som ju nechytil. Robíte si srandu? Vajce. A je plné. To fakt? Je tam fakt niečo. Také strašne pekné vajíčko. Teraz vyjdem odtiaľ. Ja to vajíčko dám svojim psíkom. Ale fakt vajce? Normálne, pozrite sa. Maxik, poď sa. Počkaj. To neviem robiť, viem. No tam už nič, Max. Tam už nič. Toto ešte líš. A ja mu to fakt poď. No už to dojedol. A teraz bude asi najlepšia vec. Ale myslím si o tom, o čom aj vy. Počkajte, prosím, aby to video bolo viacej ako 5 minút. 5, 6, 7, 8, 9, 5. To je viacej ako 5. Viete si to predstaviť, ty kokso? No ja neviem to predstaviť, ale tak.
Chceš to zožrať? Zožer si to. To bolo sranda. To fakt žeráš. Dajte sliepky. Čakajte. Oni to žerú, fakt. Aj. To som schoval svoje tričko. Čakajte. Čo, fakt? Vidíte niečo? Čo to je také temné? I don't know, I don't like now. Fakt? Tu nie je nič vidno? Moje mikinka. Nie, nepadaj. Buď tam. Tak. 6 minút. Poďme ešte kúšať. Neviem to zavrieť. Aj, 7 minút, viete si to predsa. Meta. Kto chce, donesiem potom do školy, keď sa začne. Ja bola. Aha, kúkaj. No. Nech behajú. Ale vlastne toto sú figy. Čakajte. Figy. Kto chce? To sú naše figy. Ale nie sú... Nie sú to ešte také dobré až figy, ale... Aj, prvola! Nie sú to ešte také... Aj, muchy. Všade. Nie sú to také dobré ešte. Ešte sú zelené. Joj. Ani raz som netrafil do... Jablčka. Toto je gigant. Počkajte. Čo to je? Čo to je? OK. Akože ok, ale... Nie je to úplne ok, ale... Ok. Ja som debil, ja som mal tam uniť. Aha, nespapám toto jablčko. Viete prečo? Lebo ja som slepý. Max, chytaj! Vrátim jablko. Čakajte, rýchlo sa napijem. Sekundu. Neviem ísť teraz domov a zobrať fľašu, ale musím to nejak robiť takto. Fú, tu sú osy. Niekde tu bol. Tam. No čo to je? S kamerou! Kokos. Tam. Toto video už je 10 minút. Neviem si to predstaviť normálne.
to je? O fakt? Čo to je? No super. Fakt. O, šampón. A to si s papou. Nič? Nič také už. Jaj, osi. Jaj. Akože neviem, čo kolbežka? Či ideme na to? Ideme na to. Viem, som postihnutý, nemusíte mi to hovoriť. Keby niečo, tak máme ešte veľa času, môžeme ešte zatočiť 3 videá asi na 17 minút. Lebo... Ale koľko, čo to je, neviem z toho prežiť. Viete, čo to je? Viete? To je kolbežka. Takže kde by som mohol urobiť video? No, iba keď to pôjde tam, dobre? Čakaj. Kto chce? Kto chce? Ugo? Čakaj. Viete, čo to je? Čo tam je? Neviete, 100% neviete. Fakt? A viete si predstaviť, keby to teraz fungovalo? Čakaj.